Ahojte, zdravím vás, Miro DJ KG, chcem vás všetkých pozvať 16. novembra na veľkú krížiackú výpravu, pretože prichádza partybus až z Rajeckých Teplíc, či odkiaľ a kde v tomto partybuse budem hrať jednu zastávku, takže všetci tí, ktorí idete, uvidíme sa určite tam, takže 16. novembra sa uvidíme v koncovej zastávke Strojár v Martine a keďže na ďalší deň je sviatok, tak vás tam naozaj chcem všetkých vidieť, pretože tento klub má najlepších majiteľov a veľmi sa tam teším, takže ešte raz to zrekapitulujeme. 16. november, nedeľa, na ďalší deň sviatok, Strojár, Martin a EKG Žurka. Ahoj. Bumpin' bass.